A budeme hrať na schovávačku. Dajte lajko, odbery, pokud si myslíte, že Boris vyhraje. Pokud vyhraje Boris, dejte lajky, pokud ja dejte odber. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Takže si vyhral, takže ideš píkať ja 30. Dobre? Ide domu šáha, treba popídrevať nám. Oh, yes, perfect. Magnifico, perfetto. Asi príde tu. Pokud si myslíte, že vyhrajú, tak dejte like odber. Pokud si myslíte, že vyhral Boris, tak dejte odber. Prosím, ak vyhrajeme ja, dejte like odber ľudia. Napište do komentáře Timotej a srdečka. Ano. Jdeme se povdívat, či je tam. Som tu! Zdává sa, je moja výhra! Zase! Výhra! Ľudia, vyhrať! Pozri sa. Poď. No. Bol som tu. Tak. Som prišiel tu, som nepozrel. Áno. No, slúbil ste mne. Dajte lajky, odbery! Dajte lajky!